Keď nie je možné prejsť k hlasovaniu, nech sa páči. Zahlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že návrhová komisia bola schválená. Môžeme teda prejsť k jednotlivým bodom. Bod číslo 2. Informačná správa o plnení uznesení prijatých na zasadnutiach miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice. Poprosím spracovateľa. Dobrý deň. Dostal som do ruky informačná správa o plnení uznesení, ktorá bola spracovaná s podkladou príslušných spracovateľov odvolenia referátov, s tým, že vás poprosím, respektíve by som rada požiadala o zmenu návrhu uznesenia, ktoré je priložené materiály. Autorem moderov a upravili by sme ho na zvyčajné a zaužívané znenie uznesenia, ktoré je na vedomie, a rušíme bod B, C a D. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pani poslankyňa Ek. Ďakujem. Ja by som rada pripomenula, že by bolo treba aj ozrejmiť, prečo sa to poruší, z akého dôvodu, lebo z tejto odpovede asi predstavenia toho materiálu nevyplýva a vyvedeli aj ostatní, prečo sa takto stalo. Ďakujem pekne, poprosím pána Dolga o vysvetlenie. Ďakujem veľmi pekne. Návrh na vypustenie časti uznesení B, C a D je z dôvodu nezrušenia uznesenia číslo 94 prijatého dňa 27.6., ktoré uznesenie v podstate znelo zámerom nájmu pozemku, respektíve budovy pre kultúru a na verejnú zábavu, alebo tak, ako všetci poznáme, dom kultúry Vesna. Nakoľko sme tento materiál schválili ako zámer prenajmu obchodnou verejnou súťažou, takýmto spôsobom sme prijali 27.6. uznesenie. Odporúčané zo strany magistrátu bolo prijať uznesenie formou verejného obstarávania, ale máme spracovaný právnu analýzu, že obstarávať prenájom formou verejného obstarávania nie je správne a mali by sme použiť postup obchodnej verejnej súťaže. Takže je to momentálne o komunikácii medzi nami a magistrátom hlavného mesta, akým spôsobom zaujme k tomu stanovisko mesto. Či môžeme pokračovať formou obchodnej verejnej súťaže. Z uvedeného dôvodu chceme ponechať platnosti uznesenie číslo 94 na to, aby sme následne mohli pracovať. V prípade, že magistrát bude trvať na svojom a zdôvodní to dostatočne, tak príjmeme k úprave uznesenia číslo 94 a príjmeme ho s ním takým, ktoré bude vyhovovať aj vlastne to budovy, čo je magistrát hlavného mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie otázky, tak môžeme prejsť k hlasovaniu. Jedná sa o informačnú správu, čiže berieme na vedomie. Nech sa páči, poprosím o hlasovanie. Pardon, ospravedlňujem sa. Dávam slovo návrhovej komisii. Ďakujem. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ako nám bolo písomne predložené v časti A, s tým, že autorem návrhu sa prijíma zrušenie časti B, C, D. Takže v časti A miestne zastupiteľstvo berie na vedomie informačnú správu o plnení uznesení prijatých z 27.6.2023. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme teda prejsť hlasovanie. Zahlasovalo 14 poslancov, materiál sme zobrali na vedomie. Ďakujem pekne.
prechádzame k bodu číslo 3. Návrh všeobecného záväzného nariadenia. V časti Bratislava Podunajskej Biskupice odovzdávam slovo spracovateľovi. Ďakujem veľmi pekne. Pred sebou máte materiál návrh všeobecného záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice o miestnych daniach za psa, užívanie verejného priestranstva, predanie automaty a vyvierané hracie prístroje na území mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice. Tento materiál bol prerokovaný vo všetkých komisiách už v podstate 5. mesiaci. Následne opätovne bol predložený na rokovanie jednotlivých komisí v auguste tohto roka, pričom záujmom v podstate mestskej časti je upraviť všeobecné záväzné nariadenie o daniach a poplatkoch do právnej formy, také ako to má prijaté, pričom niektoré sádzby všeobecné záväzné nariadení sme upravovali smerom nahor. Je to aj z dôvodu, alebo nemali vplyv na tejto zmene aj výška spotrebiteľského indexu cien pre Slovenskú republiku publikovanú v štatistickom úrade v rámci nárastu za predchádzajúci rok inflácie, ktorá dosiahla 12,8%. Z uvedeného dôvodu navrhujeme prijať všeobecné záväzné nariadenie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Pani poslankyňa Jek. Ďakujem. Ja len chcem pripomenúť, že tu nám chýba stanovisko komisii a práve preto kultúrna komisia, keď rokovala, tak preberala tento materiál a bolo povedané, že naše poznatky sa zapracujú a prijali sa autorovne na zasadnutí komisie. Tu nám chýba z paragrafu 10, poslobodenie od dane a zníženie dane. V bode 3 tam chýba to slovo výcvik kinologických, teda psov, alebo kinologických výcvik psov, ktorá bola správne nadnesená táto pripomienka, lebo nie je jedno, že či na kinologiu používame toho psa, alebo len cvičíme s ním na cvičisku. Tak sme žiadali toto slovo tam pracovať, tak chýba to z toho textu. Takže som bola rada, keby sa to tam objavilo. A je to dodatočné. Ďakujem pekne. Poprosím. Autorom Európskeho rozpočtu bude zapracovaný a doložený v čistopise, ktorý bude zverejnený na stránke. Ďakujem pekne, čiže toto si autorem byrov osvojujeme. Ak sa nikto nehlási do diskusie, dávam sa do návrhovej komisii. Miestne zastupiteľstvo v tomto materiáli v časti A ruší všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti číslo 14 z roku 2019 o miestnych daniach za psa, užívanie verejného priestranstva, predávne automaty a nevydenumieracie prístroje na území mestskej časti. V časti B schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie mestskej časti z hodina 26.9.2023 o miestnych daniach za psa, užívanie verejného priestranstva a tak ďalej. V časti C odporúča starostovi mestskej časti zabezpečiť platnosť všeobecných záväzného nariadenia mestskej časti z dňa 26.9.2023 o miestnych daniach a tak ďalej účinnosťou od 1.1.2024. O tomto máme hlasovať. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme prejsť hlasovanie. Za hlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Môžeme prejsť k bodu číslo 4. Návrh dodatku číslo 2 k zmluve o združení čísla 1/1996 medzi hlavným mestom Slovenskej republiky Bratislava a mestskými časťami. Prosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Hlavné mesto požiadalo mestskú závodku zaručiť z Matické mestského zastupiteľstva k návrhu dodatku číslo 2 zmluva o združení z roku 1996. Uvedená zmluva v podstate hovorí o vybraných činnostiach veterinárnej asanácie. Tento dodatok
teda tieto činnosti som ozrejmila, ide o odchyt túlavých zvierat a ich umiestnenie v karanténnej stanici a zber a odstránenie kadávrov z verejných priestranstiev. A tento dodatok rozširuje tieto činnosti o činnosti z programu kontrolovanej reprodukcie ferálnych mačiek a zároveň tento dodatok upravuje percentuálne prerozdelenie finančných prostriedkov medzi mesto a mestské časti a tieto percentá sa zvyšujú z 2,28% pre Biskupice na 2,47%. V podstate to je, myslím, že sú také hlavné body z tohto návrhu dodatku. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Keď sa nikto nehlási, poprosím návrhovú komisiu. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Ponajské Biskupice po prerokovaní súhlasí bez pripomienok s týmto návrhom dodatku číslo 2 o združení číslo 1 v roku 1996. Ďakujem veľmi pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 6, informatívna správa o plnení rozpočtu za bod číslo 5, návrh operačného plánu zimnej údržby miestnych komunikácií 3. a 4. triedy. Poprosím spracovateľa. Ďakujem. Takže predkladáme vám návrh operačného plánu na zimné obdobie 23-24. V podstate vychádza z operačných plánov, ktoré boli aj v minulom období. S tým, že toho času sme pred vyhlásením verejného obstarávania na dodávateľa, nakoľko mestská časť bude túto službu vykonávať dodávateľsky. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Pani poslankyňa Jek. Ďakujem. Ja by som sa rada opýtala, že akým spôsobom bude pohotovosť, či počas tej doby zimnej, či nastálo od rána do večera, alebo 24-hodinová, alebo len v určitých dňoch, alebo akým spôsobom to chceme riešiť, lebo pohotovosť, či už fyzicky, či už po telefóne, je proste dosť veľká suma. Keď to máme dodávateľsky, tak asi to bude ťažšie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poučený z minulých období, kde pohotovosť tvorila skoro až 80% ceny samotného výkonu a snežilo 3-krát, ideme zvoliť trošku iný systém, kde samotné výkony budú, alebo chceme požiadať aj v súťaži, aby samotné výkony boli v reálnych sumách a pohotovosť bola v podstate len nejaká časť samotného výkonu, ale bola to zanedbateľná položka oproti minulosti, že takto chceme nastaviť súťaž, viac menej to máme pripravené, v najbližších dňoch to bude zverejnené vo vesníku verejného obstarávania. Čiže máme za to, že pohotovosť tentokrát bude už za reálne sumy. Ďakujem pekne. Keď sa nikto nehlási, dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje predložený návrh operačného plánu zimnej údržby miestnych komunikácií 3. a 4. triedy na území našej mestskej časti za obdobie 2023-2024. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 6, informatívna správa o plnení rozpočtu za prvý polrok 2023. Keďže vedúci ekonomického oddelenia tu s nami nie je prítomný z dôvodu, ktoré som na začiatku povedal, poprosím pána Drozda o predloženie materiálu. Ďakujem veľmi pekne. Pred sebou máte materiál ako informatívnu správu o plnení rozpočtu za prvý polrok roku 2023. Nakoľko sme sa spoločne dohodli, že tieto správy vám budeme pravidelne predkladať na to, aby ste videli, akým spôsobom mestská časť nakladá s verejnými financiami. Dovolím si len poznamenať dve veci. Od 1.1.23
Do 14.2.23 sa riadilo mestská časť rozpočtovým provizoriom. Rozpočet na roky 23 až 25 bol prerokovaný v miestnom zastupiteľstve mestskej časti a schválený 14.2. Uznesením číslo 24. V rámci tejto správy je takým najdôležitejším faktom toho prvého polroka, ako sa nám darilo. Zo schváleného rozpočtu a úpravách si stojíme na tom veľmi dobre. Príjmy, ktoré sme očakávali 14.2. máme vo vyššej miere. Takisto sa nám darí šetriť na strane výdavkovej. Celkové výdavky v rámci upraveného rozpočtu, schváleného rozpočtu máme na úrovni 38,22 za prvých 6 mesiacov a k 36. bez finančných operácií predstavujeme v rámci rozpočtu prebytok v sume 1 951 199,43 eur. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. S faktickou pani poslankyňa Jek. Len sa chcem opýtať, aké má stanovisko finančná komisia, či rokovala o tomto materiáli. Ďakujem. Áno, tento materiál bol na rokovaní komisii a súhlasí a zobrať ho na vedomie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Keď sa nikto nehlási, dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní berie na vedomie informatívnu správu o plnení rozpočtu za prvý polrok 2023. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov. Môžeme konštatovať, že informatívna správa bola zobratá na vedomie a schválená. Prechádzame k bodu číslo 7, návrh memoranda o spolupráci. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Mestská časť už dlhodobo komunikuje s vlastníkom pozemku so spoločnosťou Grotto o revitalizácii parcely 5859/31, druh pozemku parky a sadovnícke lesoparkové úpravy, o vybudovaní samotného parku. Niekoľkokrát to už odznelo aj na predchádzajúcich zastupiteľstvách. Mestská časť chcela, aby vlastník vybudoval v tejto lokalite park s hernými prvkami a lavičkami a tak ďalej. V rámci vlastníka bola požiadavka na mestskú časť, že v prípade, že to na vlastné náklady vybuduje, tak mestská časť sa zaviaže s údržbou predmetnej parcely. To znamená, že bude tam vykonávať vypratávanie smetných košov, bude sa starať o ten priestor, bude ho kosiť. Na to, aby v podstate vlastník dokončil tú revitalizáciu a odozdal nám ten park, bude slúžiť práve podpis tohto memoranda, kde spoločnosť sa zaviaže s revitalizáciou a mestská časť sa zaviaže následnou údržbou tohto priestoru. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Pán poslanec Kubiš. Ďakujem. S firmou Grotto už máme vlastne dlhodobé a nie dobré skúsenosti. Tuto čítam materiály, že vyjadrenie Mestskej rady a komisii, materiál obsahuje vyjadrenie Miestnej rady a komisii, tak komisii vyjadrenie tu nevidím. Ďalej sa chcem spýtať, hovorilo sa, že následne nám majiteľ Grotto prevedie tie pozemky, pretože nie som si že úplne istý, nie som právnik, že či my môžeme na cudzom pozemku vykonávať činnosť, aj keď je k tomu nejaké memorandum, ale to sa asi niekto vyjadrí. Ďalšia vec, chýba mi v tomto memorande možno rozšírenie o nejaký bod, že firma Grotto sa bude primerane by som tak nejak vyšpecifikoval, starať aj o ostatné pozemky.
na tomto území ostatné svoje pozemky, myslím, pretože vlastne preto som aj prišiel neskôr, že bol som si to pozrieť, už je tam okrem teda tohto parčeku, do ktorého sme ich dotlačili, všetko ostatné je tam zelina popas. Ľudia sa sťažujú, že v podstate náletová burina a tak ďalej, všade sa šíri buď prach, alebo teda tieto rôzne pele a ja neviem, čo z toho všetkého ide. Vieme, že chystá sa tam zmena územného plánu, chystá sa tam retail park a tak ďalej, ale to sú všetko veci, ktoré budú o rok, o 2, o 3, o 5 rokov, ale tá zelina tam je v podstate stále, takže neviem, či by sme to memorandum nemali rozšíriť aj o takýto bod, že sa bude starať aj o všetky ostatné svoje pozemky primerane. Nemusí tam robiť park, ale nemusí tam byť ani polmetrová zelina. A to je vlastne všetko z takých mojich pripomienok. Hlavne chcem vedieť, že či teda, ako je to s tým pozemkom, lebo nie som si istý, či my môžeme vykonávať činnosť na cudzích pozemkoch. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pozemok by sme mali na konci prebrať k sebe, každopádne je to súčasťou toho memoranda, čiže najskôr musí prejsť tento súhlas a následne sa, ak tomu správne rozumiem, bude o tom rokovať. Každopádne je to predrokované tak, že aj samotná tá alej prejde kompletne pod mestskú časť, to znamená, že by sme to vykonávali na vlastnom majetku. Súčasťou tej revitalizácie bolo v podstate navozenie zeminy, dneska už tam je zasadená tráva, je odkonzultované vzhľad lavičiek a smetných košov, následne príde ešte k vybudovaniu toho detského ihriska na tých plochách, kde by malo stáť, čiže je predpoklad, že do konca tohto roku tam táto alej bude zrevitalizovaná. Čo sa týka tých zvyšných parciel, už boli jedenkrát vyzvaní na pokosenie, oni to pokosili, to znamená, že budú ešte minimálne raz vyzvaní tento rok, aby to splánirovali, respektíve tú burinu zlikvidovali. Čiže asi to boli všetky otázky, ktoré tam boli. Ak nie, tak ešte poprosím mi pripomenúť niečo. Ak som zabudol, nech sa páči. S faktickou, pán. Ďakujem. Ja iba v návrhu uznesenia je, že schvaľuje podpis memoranda o spolupráci pri revitalizáciu pozemku, aby dlhodobo a tak ďalej. Takže my už schvaľujeme podpis memoranda, ktoré vlastne, aspoň ja ho tu nevidím. Alebo zle mi to otvoril počítač, ale ja tu vidím iba dôvodovú správu. Samotné znenie celého memoranda je momentálne v pripomienkovacom konaní u vlastníka pozemku, jeho právneho oddelenia, preto momentálne ho nemáte ešte u seba, lebo aktívne je to živý dokument, ktorý z ich strany ešte sa upravuje. Z našej strany boli zaslané návrhy, akým spôsobom by sme mohli súhlasiť s podpisom memoranda. No, ale v tom prípade by sme mali hlasovať za A berie na vedomie informáciu o príprave memoranda o spolupráci pri revitalizácii pozemku a to B by sme teda nemali v podstate schvaľovať, lebo nevieme, čo schvaľujeme. My ako schválime podpis memoranda, ktorý sme nevideli, teda ja určite za to hlasovať nebudem. Za A to je v poriadku. Pripravujme memorandum, debatujme o ňom, ale ako schvaľujeme podpis bez toho, aby sme ho videli, sa mi zdá byť teda dosť zvláštne. Ďakujem. Samozrejme, s týmto znením sa vieme stotožniť. V tom prípade, ako náhle bude schválené zo strany vlastníka pozemku samotné znenie memoranda, budeme nútení zvolať ešte jedno miestne zastupiteľstvo na schválenie konkrétne tohto bodu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Jek. Ďakujem. Ja som prakticky chcela skoro to isté povedať, čo pán Kubiš, takže podporujem jeho tieto návrhy a nebolo by od veci, keby tá dôvodová správa obsahovala aj nejakú malú mapku o tom priestranstve, kde sa to bude konať, lebo niektorí to poznajú, niektorí to nepoznajú. Dúfam, že to memorandum
konečnom výsledku, ako to bude vyzerať, nejakú štábnu kultúru určite má, tak to bude obsahovať aj nejaký ten plánik pre budúcnosť, aby sa to dalo potom identifikovať. A si myslím, že autor remedúrov si osvojí predkladateľ to, že tu nebudeme hlasovať o bode B. Ďakujem. Ďakujem pekne. Bod B v podstate si autor remedúrov stiahneme. Tým pádom, keď sa nikto nehlasí do diskusie, dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia, tak ako nám bolo predložené s tým, že autor remedúrov sa vypúšťa časť B, teda hlasujeme v časti A. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní tohto materiálu berie na vedomie informáciu o príprave memoranda o spolupráci pri revitalizácii pozemku, aby dlhodobo vytváral funkčné a kompaktné verejné priestranstvo. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Za hlasovalo 14 poslancov. Konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 8, prevádzkový poriadok Domu kultúry Vetvár. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Miestne zastupiteľstvo prijalo dňa 27.6. uznesenie číslo 78, ktorým schválilo prevádzkový poriadok Domu kultúry Vetvár s výhradami. Po zapracovaní relevantných pripomienok, ktoré odzneli na ostatnom zastupiteľstve, vám opätovne predkladáme nové znenie prevádzkového poriadku Domu kultúry Vetvár na jeho schválenie. Predmetom rokovania to bolo vo viacerých komisiách, konkrétne na niektoré pripomienky, ktoré boli v tomto materiáli už zapracované, týkajú sa prítomnosti zriadenca. Zriadenec počas nájmu bude prítomný v priestore. Počas trvania akcie a čo sa týka jednotlivých príloh, ktoré máte možnosť vidieť, či už je to konkrétne príloha číslo 1, je to cenník Domu kultúry Vetvár, kde sa materiál rozšíril na jednorazový prenájom v rámci pracovných dní od pondelka do štvrtka, denného paušálu v rámci pondelka až nedely, taktiež víkendového paušálu piatok až nedeľa, prípadne víkendového paušálu, ktorý je od piatku až do pondelka. Každý z týchto nájmov alebo typov je rozdelený podľa subjektov, ktoré si môžu prenajímať samotné priestory, či už sú to fyzické osoby, podnikateľské subjekty, prípadne fyzické osoby, ktoré chcú tento priestor použiť na volebnú kampaň alebo propagáciu, a samotné politické subjekty. V rámci nájmu, respektíve prevádzkového poriadku, sú určené subjekty, ktoré môžu využívať tento priestor bezplatne. Ide hlavne o naše základné a materské školy. Súčasťou prevádzkového poriadku bude spustenie rezervačného systému, ktorý bude na webovom sídle mestskej časti, aby každý jeden potenciálny nájomca videl, v ktorom termíne priestor je obsadený, alebo si ho mohol rezervovať. Súčasťou v rámci toho nájmu je aj prenájom samozrejme kuchyne a ostatného príslušenstva, ktoré v podstate mestská časť má. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Pani poslankyňa Jek. Ďakujem. Kultúrna komisia poriadne prelustrovala tento materiál, ktorý je dosť vážny. Bolo nám slúbené, mali sme tu 1, 2, 3, 4, 5 pripomienok. Z toho boli zapracované viac menej všetky. Len tá závažná pripomienka o prítomnosti zriaďovateľa počas akcií nie je celkom dobre zapracovaná v článku 1 v bode 6. Tam je veta: správca Domu kultúry Vetvár bude počas trvania nájmu k dispozícii. Tak pre mňa to, že k dispozícii môže byť aj po telefóne, môže byť hociako, tu treba vypísať, bude prítomný počas trvania celej akcie prenájmu.
nielen k dispozícii, ale prítomný. Lebo bola reč aj o tom, že bude teda na telefóne a tak ďalej, aby to bolo jednoznačne zadefinované. Bude prítomný. Lebo k dispozícii môžem byť aj po telefóne, nemusím byť tam fyzicky. Ale v tomto prípade je dôležité, aby tam ten človek bol, lebo je to istota aj pre úrad, je to istota pre obec a takisto pre tú organizáciu, ktorá proste prenajíma ten priestor. Ostatné dá sa, že sú tak viac menej zapracované a bol ešte návrh od nás, že treba vyskúšať nejaké obdobie s tou prítomnosťou a s tými nákladmi na mzdy a na pohotovosť, alebo jak by som to nazvala, aby sa potom to nejakým spôsobom vyhodnotilo. Ale prítomnosť zamestnanca je žiaduca. Ďakujem. No, ďakujem. Ako spracovateľ materiálu si osvojem zmenu toho slova v článku 1, bode 6, v poslednej vete. Správca Domu kultúry Vetvar bude počas trvania nájmu prítomný. Takýmto spôsobom bude spracovaný materiál a následne zverejnený. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, čiže materiál bude autoremedúru opravený. Dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu v časti A ruší uznesenie číslo 78 z roku 2022-26 zo dňa 27.6.23 a schvaľuje dnes predložený materiál prevádzkového poriadku Domu kultúry Vetvar. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 9. Návrh zmeny obchodného mena spoločnosti Bytový podnik Podunajskej Biskupice SRO. Keďže sa tu pán konateľ takisto z vyššie alebo skôr spomenutých dôvodov nenachádza, poprosím v zastúpení pána Drozda o predloženie materiálu. Ďakujem veľmi pekne. Spracovateľ predkladá miestnemu zastupiteľstvu návrh na prijatie uznesenia v navrhnutom znení, ktorým by došlo k zmene, respektíve doplneniu obchodného mena spoločnosti o skrátený názov BPPB SRO, a to najmä z dôvodu marketingových účelov, ako aj z dôvodu ľahšej komunikácie v bežnom obchodnom styku. Keďže schválenie takéto skratky podlieha rozhodnutiu valného zhromaždenia a keďže valné zhromaždenie je v zastúpení miestneho zastupiteľstva, je potrebný súhlas miestneho zastupiteľstva na zapísanie takejto zmeny. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. V realite to bude znamenať, že nič sa na mene nemení, akurát bytový podnik bude môcť používať v oficiálnom obchodnom alebo reklamnom styku skratku, ktorú predkladá na schválenie. Otváram diskusiu. Pani poslankyňa Jek. Chcela by som sa opýtať v spojitosti s týmto. Tu je nám písaná tá posledná veta, že bude znieť nasledovne Bytový podnik Podunajskej Biskupice SRO, skrátený názov BPPB SRO. To vždy sa bude takto spolu používať alebo podľa kontextu tu alebo tam, lebo z tohoto tu až tak nevyplýva. Ďakujem. Je to v podstate skratka, ktorá bude zavedená iba do obchodného registra, teda bude v oficiálnej listine obchodného registra, tam bude okrem názvu, tam bude napísané aj skratka. To znamená, že v oficiálnom styku na tlačivách samozrejme sa bude používať celý názov a viac menej táto skratka je len pre potreby marketingu. V podstate bude z toho vyplývať aj logo a tým pádom to bude ako keby takisto oficiálny názov, tá skratka. Ďakujem pekne. Ak nie sú otázky, dávam slovo návrhovej komisii. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní tohto materiálu v časti A schvaľuje zmenu obchodného mena spoločnosti Bytový podnik Podunajskej Biskupice a tak ďalej. A nové obchodné meno bude znieť Bytový podnik Podunajskej Biskupice SRO, skrátený názov BPPB SRO. V
v časti B odporúča starostovi mestskej časti ako štatutárnemu zástupcovi jediného spoločníka bytový podnik Podunajskej Biskupice rozhodnutím jediného spoločníka vykonávajúceho v zmysle obchodného zákonníka a tak ďalej prijať dňa 27.9.23 o 9:15 v sídle miestneho úradu Podunajskej Biskupice v kancelárii starostu nasledovné rozhodnutie. Jediný spoločník spoločnosti vykonávajúci pôsobnosť valného zhromaždenia schvaľuje zmenu obchodného mena spoločnosti bytový podnik Podunajskej Biskupice s.r.o. so sídlom Priekopnícka 19 82106 Bratislava tak, že nové obchodné meno znie nasledovne bytový podnik Podunajskej Biskupice s.r.o. skrátený názov BPPB s.r.o. O tomto máme hlasovať. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov. Konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 10. Návrh schválenie auditora obchodnej spoločnosti bytový podnik Podunajskej Biskupice s.r.o. Dávam slovo spracovateľovi v zastúpení pána Drozda. Ďakujem veľmi pekne. Pred sebou máte materiál schválenia auditora obchodnej spoločnosti bytového podniku Podunajskej Biskupice s.r.o. V rámci alebo v záujme odstránenia nesúladu, to znamená schválenia auditora spoločnosti, predkladáme tento materiál na schválenie valnému zhromaždeniu, nakoľko zistením nového konateľa bol fakt, že bytový podnik vykonáva, respektíve má zazmluvnenú činnosť auditorky v spoločnosti bytovom podniku od roku 2008 na základe zmluvy bez schválenia valného zhromaždenia. To znamená, toto prislúcha vyslovene valnej hromade v zmysle obchodného zákonníka. Keďže tu na schváleniu v minulosti nikdy neprišlo, potrebujeme to dať do právneho rámcu a preschváliť túto osobu na ďalšie fungovanie. Konkrétne sa jedná o inžinierku Andreju Zlochovú, ktorá je štatutárnou auditorkou. V rámci spolupráce s ňou svoje činnosti robila správne, predkladala správy, ktoré boli v podstate schvaľované aj miestnym zastupiteľstvom v rámci konsolidovanej účtovnej závierky spoločnosti, čo ste mali každým rokom materiál aj nedávno na zastupiteľstve. Z uvedeného dôvodu potrebujeme v podstate valnou hromadou schváliť predmetného auditora na to, aby sme dodržali literu zákona. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Keď sa nikto nehlási, dávam slovo návrhovej komisii. Ďakujem. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu v časti A schvaľuje inžinierku Andreju Zlochovú, štatutárnu auditorku a tak ďalej, ako je to v texte uvedené. V časti B odporúča starostovi, takisto ako je nám to písomne predložené. O tomto máme hlasovať. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov. Konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 11. Žiadosť o poskytnutie dotácií z rozpočtu mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice na rok 2023. Poprosím spracovateľa. A predtým dám slovo, ak dovolíte, pánovi Hanzelovi. Ďakujem za slovo. Ja ešte pred uvedením tohto bodu by som chcel oznámiť, že pre konflikt záujmov nebudem hlasovať v tomto bode, nakoľko som členom štatutárom jedného z občianskych združení, ktorý sa uchádza o dotáciu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a dávam slovo spracovateľovi. Dobrý deň.
Takže na základe výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácií z dotačnej schémy na podporu mládeže a športu Mestskej časti Bratislava Podunajskej Biskupice bolo prijatých 18 žiadostí, z toho jedna bola nehodnotená, lebo bola podaná po termíne žiadosti a bolo schválených 13 žiadostí. 3 žiadosti odporúča hodnotiaca komisia vlastne schváliť s podmienkou. Tie podmienky sú uvedené v uznesení. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Pán poslanec Kubiš. Ďakujem. Chcel by som poprosiť niekoho z hodnotiacej komisie, aby mi vysvetlil dotáciu číslo 10. To je športový klub Korito Čiliska 22. Ja som si tie dotácie všetky prešiel, nemám s tým problém, akurát toto Korito, športový klub taekwondo, alebo čo to je z Vrakune a majú tréningy na železničnej, podzáhradnej, železničnej, podzáhradnej. Tak my sme mali nejaký štatút, že budeme dávať dotácie športovým klubom a organizáciám, ktoré teda pôsobia buď na našom území, alebo sa teda zaoberajú nejak podunajskými Biskupicami a nevidel som tu žiadosť, takže neviem to posúdiť, ale takto na prvý pohľad vidím, že to je vrakunský klub, ktorý pôsobí vo Vrakuni. Poprosím o vysvetlenie. Samozrejme, tak ako si prečítal tie telocvične, pán poslanec, tak čítal si aj Podzáhradnú, čiže je to klub, ktorý pôsobí aj v Podunajských Biskupiciach, venuje sa taekwondu, respektíve za úpolovým športom a v podstate pracuje s deťmi z Podunajských Biskupíc, čiže preto bola aj táto jeho žiadosť vyhodnotená kladne. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Následuje pani poslankyňa Jek. Ďakujem. Tak o tomto bode sme sa tiež dosť dlho teda s týmto bodom zaoberali na kultúrnej komisii. Bolo nám vtedy prisľúbené, že dostaneme tabuľku. Tá tabuľka tu chýba. Máme tu iba textovej forme. Spoje FC Popradská. Bod 1. Čo to je za organizáciu? Nepoznáme. Nič bližšie o nich nevieme. Potom 7. dotácia pre DAF, či FA, či Toriska 22. To tiež neviem, čo to má byť za klub. Nemáme to vysvetlené. Stred záujmov tu bol spomenutý, takže správne sa prihlásil pán kolega. Chýba z dôvodovej správy zloženie komisie, aj to nám bolo povedané. Či vieme pri tých podmienkách, ktoré sú na konci dôvodovej správy, že majú podmienku, ktoré dostali príspevok. Či je možné vedieť, koľko detí z našich škôl využíva tieto klubové tréningy a či táto škola má niečo spoločné s karate klubom Vilo. Proste tento materiál má dosť nedostatkov napriek tomu, že sme o tom rozprávali, hovorili a mali sme podnety a otázky a bolo povedané, sme žiadali aj to, že do budúcna by bolo treba na budúci rok a do budúceho rozpočtu vypracovať aj nejakú smernicu na možnosť podania žiadosti o dotáciu na kultúrne aktivity kultúrnym organizáciám. Tak zatiaľ o tom tuto nie je reč, ale to môže byť nejaká ďalšia téma. Takže by som bola rada, keby sa tieto otázky vysvetlili nielen pre mňa, myslím si, že ani ostatní poslanci o tom nevedia, alebo keď vedia, tak som veľmi rada, že sú múdrejší, ale hlavne pre tých, ktorí sledujú našu prácu a vidia materiály vyvesené na našej stránke, tak aby lepšie porozumeli prečo a za čo. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Začnem od konca, zodpoviem na tieto otázky, ak dovolíte ja. Koľko detí v jednotlivých kluboch športuje, sme sa v dotazníku alebo v žiadosti nepýtali, ale dobrý podnet, skúsime to do budúcna zapracovať. Možno, že to bude jeden z údajov, ktorý nám dá nejakým spôsobom prehľad o tom, čo sa tu deje.
Komisia bola zložená zo zamestnancov úradu. Vzhľadom k tomu, že pre krátkosť času v podstate nebolo možné zvolať komisiu, nakoľko žiadosti boli predkladané do 31.8. a aby sa celý materiál dostal do komisie, aj do miestnej rady, aj na zastupiteľstvo, tak bolo treba jednak kontrola samotných žiadostí, a keďže v tom čase ani poverená vedúca alebo zastupujúca vedúca ešte nebola vo výkone, tak sme to museli nejakým spôsobom spracovať interne. Čo sa týka žiadosti, na ktoré ste sa pýtali, tak dotácia číslo 1 je to Spoje FC. Je to futbalový klub, ktorý má niekoľko kategórií. Vo futbale venujú sa v podstate deťom, momentálne aktívne súťažia alebo majú ihrisko na Spojoch. Je toto bočné ihrisko bývalého Trambusu alebo proste Hviezdy. Majiteľ Spojov im to dovolil využívať a aktívne sa aj o to ihrisko starajú. Súčasne sa starajú alebo začínajú sa starať aj o ihrisko na Bieloruskej. To znamená, že ten klub napreduje, priebežne nás aj informujú o výsledkoch. Viac menej je to klub, ktorý zatiaľ sa im darí vyhrávať svoje aj turnaje, aj zápasy. Čo sa týka dotácie číslo 7, Da and Fa, je to organizácia, ktorá v podstate v Podunajských Biskupiciach pôsobí, venujú sa pohybovým aktivitám. Toto leto mali niekoľko kempov, ktoré robili na základnej škole Podzahradná. Myslím si, že majú v pláne robiť nejaké aktivity aj na základnej škole Bieloruska. Žiadali vyššiu sumu, dostali približne čosi viac ako polovicu. To znamená, že takisto sa venujú biskupickej mládeži. Neviem, či som na niečo zabudol odpovedať, ale myslím si, že som zodpovedal na všetky otázky. Ak ešte niekto do diskusie, nech sa páči. Alebo nech sa páči, pán Drost. Ešte len v rámci doplnenia, pani poslankyňa, na čo ste sa pýtali, rozšírenia v podstate grantovej výzvy aj na kultúrne podujatia. Tento materiál bude predmetom rokovania decembrového zastupiteľstva, kde sa bude schvaľovať výzva na rok 2024 s jej alokáciou finančných prostriedkov a takisto aj účelom využitia finančných prostriedkov jednotlivých subjektov, ktoré sa budú môcť hlásiť do tohto grantového programu. Ďakujem veľmi pekne, na toto som pozabudol pri tej odpovedi. Takže dávam slovo návrhovej komisii. To je tá faktická z minulosti, zabudla zmiznúť. Návrhová komisia, nech sa páči. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako nám bolo písomne predložené. V časti A schvaľuje vo všetkých bodoch, v časti B schvaľuje takisto vo všetkých bodoch. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 13 poslancov. Konštatujem, že materiál bol schválený. Ďakujem veľmi pekne. Prechádzame k bodu číslo 12. Návrh nájmu nebytových priestorov na základnej škole Biskupická 21. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Základná škola Biskupická má dlhodobo nevyužívaný jeden trakt budovy, ktorý si v minulosti prenajímala spoločnosť Hagma. Tí, ktorí ste v zastupiteľstve boli v minulosti, o tejto spoločnosti ste počuli. Nakoľko momentálne základná škola nevie upotrebiť tento priestor vlastnými žiakmi, pretože ich také množstvo nemá, a tým, že trakt je dlhodobo uvoľnený, hľadali sme riešenie, akým spôsobom tento trakt využiť. Podarilo sa nám spojiť so spoločnosťou Skiro, ktorá momentálne nezisková organizácia Skiro, ktorá hľadá priestor pre umiestnenie strednej školy informačných technológií a umelej inteligencie, pričom majú záujem o tento priestor. Elokuje im dostatočné množstvo tried, ktoré by potrebovali na zriadenie tejto strednej školy. Chceli by začať čím skôr.
tento priestor využívať aj na iné aktivity, ktoré majú. Návrh nájmu, ktorý je predložený v dôvodovej správe, je v podstate za obdobných podmienok, ako má gastroškola na Bieloruskej. Takže je to 19,50 eur za meter štvorcový lomeno rok. Predmetom nájmu samozrejme bude aj nájom telocvične v rovnakej hodnote, ako ho má uvedená súkromná škola na Bieloruskej, je to 12 eur za hodinu. Súčasťou bude využívanie aj jedálne, ktorý sa bude odvíjať práve od počtu žiakov, ktoré by si tam chceli prestravovať. Tie samozrejme budú platiť podľa platného VSDNka, ktoré máme schválené o poplatkoch za réžiu stravy. V rámci tohto materiálu máte predložený návrh uznesenia, ktoré si chcem ako autor Medúrov, ako predkladateľ stiahnuť, a návrh nového uznesenia máte práve pred sebou. Bol vám rozdaný, jedná sa v podstate o trošku zmenu voči tomu uzneseniu, ktoré vám bolo predložené, lebo celý materiál je napísaný ako prípad hodný osobitného zreteľa. Žiaľ, keďže žiadosť predmetnej neziskovej organizácie nám bola doručená v minulom týždni, nemôžeme predmetný materiál schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa, nakoľko nevieme naplniť zákonom stanovenú lehotu 15 dní zverejnený zámer. Z uvedeného dôvodu chcem požiadať o schválenie krátkodobého nájmu do 31.12.23 a na ďalšom zastupiteľstve vám bude predložený materiál na schválenie dlhodobého nájmu na obdobie 15 rokov pre predmetného záujemcu spoločnosti GIRO. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. V podstate Biskupická tým, že základná škola Biskupická 21, tým, že tam nebol nájomník v podstate vyše 2 rokov, respektíve nezaplatil tie posledné splátky, ktoré tam Hagma mala, táto škola v podstate finančne trpela. Týmto prenájmom dlhodobým dá sa povedať, že vyriešime množstvo problémov, ktoré táto škola mala, a pomôžeme samotnej škole jednak prežiť tieto energetické výkyvy alebo zvyšovanie nákladov na energie, a súčasne, keďže títo žiaci budú aj navštevovať jedáleň, to znamená, že aj stravovacie zariadenie, ktoré na škole je, tak začne byť viacej využívané a budeme vedieť riešiť aj niektoré veci, ktoré bohužiaľ v Podunajských Biskupiciach v školstve máme. Čiže ďakujem veľmi pekne a otváram diskusiu. Pán Drábik. Ja len malú pripomienku aj v súvislosti s tým, čo hovoril teraz pán starosta. Chcem požiadať miestny úrad, aby venoval náležitú pozornosť teda tvorbe tej nájomnej zmluvy novej a podmienkam, tak aby sa nám nezopakovala vlastne tá situácia, ktorá bola vlastne predchádzajúcim nájomníkom. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. My máme nejaké zásady, ktoré tu máme schválené, to znamená, že my sa môžeme držať iba VZDNka o nájmoch, ktoré máme. Samozrejme, ak sa subjekt rozhodne neplatiť, máme zase zákonné možnosti, ako tieto peniaze vymáhať. To isté bolo aj v prípade Hagmy, kde došlo k podaniu na súd. Žiaľ, oni tú spoločnosť zrušili, to znamená, že nebolo od koho tieto peniaze vymáhať. Čiže tam myslím, že neprišlo k pochybeniu ľudského faktora, žiaľ, bola to situácia, ktorá vyplynula v tej samotnej školy, keďže nemali na konci študentov a takým spôsobom to dobojovali. Ďakujem pekne. Pán poslanec Medveď. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, bolo spomenuté, že vlastne za podobných podmienok, ako to mala v podstate tá Hagma, myslím, či tá gastroškola predtým, áno, tak, že to budeme prenajímať. Chcem sa spýtať, či to sa to týka iba toho krátkodobého nájmu, alebo vlastne aj toho dlhodobého, lebo vlastne sme sa tu bavili o nejakom indexe nárastu spotrebiteľských cien, neviem, ako sa to týka vlastne aj nájmov, ale že či to nezohľadniť, keď to teda plánujeme prenajať na 15 rokov. Ďakujem veľmi pekne za podnet. Samozrejme súčasťou všetkých nájomných zmluv nových, ktoré miestny úrad pripravuje, je zakomponovaná inflačná doložka. Takže je súčasťou v rámci aj prípravy tejto nájomnej zmluvy. Ešte by som doplnil, že energie ako také sú samozrejme mimo
mimo ceny nájmu, že tie sa platia samozrejme zvlášť podľa skutočnosti. Ďakujem pekne. Keď sa nikto nehlási, dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schvaľuje krátkodobý nájom nebytových priestorov v základnej škole Biskupická pre strednú školu informačných technológií a umelej inteligencie do konca tohto roka, čiže do 31.12.2023 v prospech Skiro a tak ďalej, ako je nám to písomne uvedené v tom novom návrhu uznesenia, čo sme mali na stole. Ďakujem veľmi pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Za hlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Môžeme prejsť k bodu číslo 13, návrh zámeru nájmu časti pozemkov registra C na trhovisku Latorická a na ulici Korytníckej. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Pred sebou máte materiál na vypísanie návrhu zámeru nájmu pozemkov formou obchodnej verejnej súťaže. Skutkový stav je následovný. Predmetné nehnuteľnosti boli doposiaľ využívané na umiestnenie zásielkových boxov za účelom dostupnosti samoobslužných výdajných podacích miest pre obyvateľov mestskej časti. Zámerom mestskej časti je predmetné časti pozemkov prenajať a prenechať do nájmu na tento účel, pokračovať v podstate ďalej na obdobie ďalších 2 rokov. Je to otvorená v podstate obchodná verejná súťaž, kde sa môže prihlásiť ktokoľvek, či už pôvodný nájomca, ktorý tam aktuálne je, alebo prípadne nový. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Keď sa nikto nehlási, dávam slovo návrhovej komisie. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako nám bolo písomne predložené vo všetkých bodoch, a to znamená v časti A schvaľuje, aj v časti B schvaľuje všetky pripomienky a všetky body, tak ako je to uvedené v prípade verejnej obchodnej či obchodnej verejnej súťaže. Ďakujem. Ďakujem pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov. Konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 14. Návrh nájmu časti pozemka o výmere 26 m2 na trhovisku Latorická za účelom zriadenia exteriérového sedenia. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Spoločnosť Elite Pizzeria Kebab SRO oslovila mestskú časť so žiadosťou o rozšírenie si prevádzku za svojím stánkom na Latorickej, pričom v podstate chcú využívať taký trojuholník na trhovisku za ich prevádzkou. Momentálne je to využívané ako trávnatá plocha oddelená chodníkom. Mestská časť v podstate predmetný nájom s ním súhlasila. S prevádzkárom nie sú žiadne problémy, ani v minulosti neboli. Chce tam vybudovať v podstate prestrešenú terasu na to, aby jeho zákazníci, ktorí prídu a zakúpia si jedlo, mohli ho kultivovane zjesť pod prístrežkom, kde bude umiestnených zo pár stolov a stoličiek. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu schvaľuje nájom časti pozemku a tak ďalej, ako je nám to uvedené v návrhu uznesenia. Ďakujem pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu.
Za hlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 15, návrh zámeru nájmu časti registra C na Linsbotovej ulici. Dávam slovo spracovateľovi. Ďakujem veľmi pekne. Mestskej časti bola doručená žiadosť na umožnenie umiestnenia výdajného zásielkového boxu za účelom väčšej dostupnosti služieb pre obyvateľov mestskej časti. Konkrétne sa jedná o Linsbotovú ulicu pred materskou škôlkou, konkrétne parkovisku pred tou materskou škôlkou. Chcem len upozorniť, že materiál bol pripravený mestskou časťou na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže, ale pani riaditeľka materskej škôlky nesúhlasí s umiestnením predmetného boxu pred materskou školou kvôli zabratiu niekoľkých parkovacích miest, ktoré sú v ranných a poobedných časoch dostatočne vyťažené. Je na rozhodnutí miestneho zastupiteľstva, či príjme kladné stanovisko alebo záporné. Len chcem upozorniť, že v predchádzajúcom bode sme schválili obchodnú verejnú súťaž na obdobné zariadenia, ktoré majú vyšpecifikované aj miesto, ktoré ste schválili. Kľudne sa môžu aj do tohto prihlásiť. Nemusíme schvaľovať tento materiál. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Pán poslanec Kevický. Pardon, nech sa páči s faktickou pani poslankyňa Jek. Ďakujem. Chcem sa opýtať, že teda keď pani riaditeľka nesúhlasí s tým a právom nesúhlasí, či nenachádzame nejaký iný priestor na túto možnosť. Je tam nedaleko na rohu Podzáhradnej a učiteľskej parkovisko veľké, tam by sa to zmestilo, alebo niekde tam, kde aj ostatní si dali žiadosť a sme súhlasili s tým prenajatím priestoru, aby to nebolo priamo pred školkou. Ďakujem. S tým návrhom chcel prísť pán poslanec Kevický, žiaľ, faktická poznámka bola rýchlejšia ako normálna do diskusie, takže dávam slovo pánovi Kevickému a on to vysvetlí. Ďakujem pekne. Ďakujem za slovo. Takže v podstate na poslaneckom klube sme sa zhodli na tom, aby takýto návrh v podstate prijatý nebol. Je tam v podstate viacero tých dôvodov, okrem toho teda, že pani riaditeľka Linsbotovej materskej škôlky tiež s tým nesúhlasí. Máme tam pekne upravený priestor, ktorý by v podstate osadením týchto alzaboxov by nám to znehodnotilo celé. Potom obrovský problém je tam ráno, keď idete okolo Linsbotovej materskej škôlky, tak v podstate to parkovisko už teraz je tak strašne preplnené a keby tam pribudli tieto alzaboxy a nedaj Bože by sa naplňali alzaboxy v ranných hodinách alzov alebo by sa tam chodili vyzdvihnúť balíky, tak by sa to ešte viacej zhoršilo, táto situácia by sa viacej zhoršila. Okrem toho, samozrejme, jak ste povedali, že opodiaľ máme umiestnené boxy pakety, tiež je to na parkovisku, kde skôr berieme, že takýto priestor by bol určite vhodnejší aj pre Alzu. Takže, ako som povedal, náš poslanecký klub je za to, aby tento návrh prijatý nebol a samozrejme nie sme proti tomu, ak sa znova prihlasí Alza a uvedie iné miesto, tak myslím, že by s tým problém asi nebol. Tak ako tu bolo povedané, oni sa vedia prihlásiť do tej prvej verejnej obchodnej súťaži a vedia toto ich zariadenie umiestniť na Korytnickej vedľa toho Alzaboxu, ktorý sa schvaľoval v tom bode číslo 13. Ďakujem pekne. S faktickou pani poslankyňa Jek. V tomto prípade takisto súhlasím, aby nebol prijatý tento materiál, tak v tomto prípade v návrhu uznesenia je treba autoremedurou prijať v časti A, vlastne vôbec neschvaľuje zámer tohto, lebo tu nemáme potom dôvod, či možnosť hlasovať áno alebo nie. A keď bolo povedané, že nie, a tu máme súhlasné, vypísané, že súhlasíme a teda, tak musíme tam mať možnosť aj na nie. Predtým, ako dám slovo pánovi Drozdovi, ešte by som poprosil pána kontrolóra. Ja len bola taká úzus, teda aj minulé volebné obdobie, teda, že ak príde nejaká žiadosť, tak sa musí o nej hlasovať, ale to tak nie je teda.
My sami sa rozhodneme teda, či nejaký priestor chceme prenajať alebo nechceme prenajať, a keď je teda všeobecná zhoda, teda, že ho prenajať nechceme, tak sa o ňom nemusí hlasovať, teda nemusí byť vôbec schváľovaný zastupiteľstvo. Takže že ako príjemný zvláštne teda, že schváľovať uznesenie, v ktorom neschvaľujeme nájom, teda, keď s ním vlastne nikto nesúhlasí. Podľa mňa taký nájom nemá čo robiť v zastupiteľstve. Áno, ale si myslím, že vôbec by sa nemal predkladať do zastupiteľstva. Môj názor teda, keď nikto s ním nesúhlasí, s takým zámerom. Nemusíte. My tu nevystupujeme ako orgán verejnej moci, my tu vystupujeme ako vlastník pozemku. Takisto, keby vás oslovil niekto, že si chce od vás prenajať dom, tak nemusíte mu povedať teda, že nemusíte sa doma o tom radiť teda, že či mu prenajmete alebo neprenajmete dom, proste neprenajali by ste mu a povedali by ste mu, že ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Kubiš. S faktickou pán Medveď. Ja by som sa chcel spýtať, že či v podstate ako nedá sa to poriešiť tým, že v podstate budeme hlasovať proti? Neporieši sa to tým, ako neviem, jednoducho? Hej. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kubiš. Ďakujem za slovo. Dá sa hlasovať aj proti, ale myslím si, že by som chcel navrhnúť navrhovateľovi, aby tento materiál stiahol. Nech nevyzerá také zvláštne vyjadrenie, že berie na vedomie a odporúča a potom ho neschválime, tak to bude navždy napísané niekde, že budeme vyzerať zvláštne. Ďakujem. Ďakujem. Keďže som predkladateľ tohto materiálu, tak môžeme tento materiál stiahnuť z rokovania a vôbec o ňom ďalej nerokovať. Diskusia, v podstate, ktorá k nemu bola prijatá, sa zaznamená, akurát nepríjme sa k nemu žiadne uznesenie, lebo bol po diskusii stiahnutý z rokovania. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Bod 15 bol teda stiahnutý z rokovania. Prechádzame k bodu číslo 16. Zrušenie uznesenia číslo 81 z roku 2022 až 2026. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Dňa 28.4. podal pán Pavol Fekete, sila dotyku, žiadosť o ukončenie nájmu vzťahu vyplývajúceho zo zmluvného vzťahu, ktorý bol ku dňu 31.7. v zdravotnom stretisku na Učiteľskej ulici, kde prevádzkoval rehabilitačné a liečebné masáže a ozdravné cvičenia. Na poslednom zastupiteľstve dňa 27.6. sme uznesením číslo 81 schválili nájom nebytových priestorov na poskytovanie zdravotníckych služieb v zdravotnom stredisku na obdobie niekoľkých rokov formou obchodnej verejnej súťaže. Nakoľko pred samotným zverejnením obchodnej verejnej súťaže nás kontaktoval pán Fekete s tým, že chce pokračovať v nájomnom vzťahu a netrvá na jeho skončení, predkladáme miestnemu zastupiteľstvu návrh na zrušenie uznesenia číslo 81 z roku 22 až 26, nakoľko neprišlo k vypísaniu obchodnej verejnej súťaže a zmluvný vzťah môže naďalej s týmto pánom pokračovať ďalej. Tým pádom prijaté uznesenie by bolo irrelevantné, lebo by sme nemali priestor samotný. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Keďže sa nikto nehlási, dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní ruší uznesenie číslo 81 z roku 2022-26 miestneho zastupiteľstva zo dňa 27.6.2023. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Za hlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 17.
návrh na predĺženie platnosti komunitného plánu sociálnych služieb. Poprosím spracovateľa. Ďakujem, pán starosta. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, komunitný plán sociálnych služieb je jedným z povinných strategických dokumentov mestskej časti a hlavným nástrojom v oblasti sociálnych vecí, ktorý na základe zistených potrieb obyvateľov určí systém sociálnych služieb tak, aby boli dostupné pre každého a aby ich využívanie bolo efektívne z hľadiska rozpočtu mestskej časti. Komunitný plán sociálnych služieb vychádza z komplexného vyššieho dokumentu, strategického dokumentu, ktorým je program hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Keďže tento program sa bude tvoriť v tomto roku, prosíme vás, aby komunitný plán sociálnych služieb bol predĺžený až do doby schválenia nového komunitného plánu, ktorý bude vychádzať z programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. Dávam slovo návrhovej komisii. Budeme hlasovať o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní schvaľuje predĺženie platnosti komunitného plánu sociálnych služieb do doby schválenia nového komunitného plánu sociálnych služieb mestskej časti Bratislava Podunajské Biskupice. Ďakujem veľmi pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov. Konštatujem, že materiál bol schválený. Prechádzame k bodu číslo 18, nákup kosiacej techniky. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. V súlade s plánom mestskej časti zabezpečovať si čiastočné služby starostlivosti o zeleň a verejné priestranstva vo vlastnej režii je nevyhnutné aj strojné vybavenie. Konkrétne máte pred sebou materiál na schválenie nákupu 4 kusov traktorových kosačiek, pričom 2 kusy týchto traktorových kosačiek budú so zadným vyhadzovaním a hydraulickým vyklapateľným zberným košom, ktoré budú používané na verejné priestranstva v mestskej časti, obsluhované našimi pracovníkmi verejnoprospešných služieb nášho oddelenia. 2 kusy traktorových kosačiek so zadným vyhadzovaním budú použité na kosenie areálov našich základných škôl. Konkrétne sa bude jednať o areál na Biskupickej ulici a základnej školy na Biskupickej a základnej školy na Bieloruskej. Tá ale predmetnú kosačku, ak tento materiál schválite, dostane až v čase, keď zabezpečíme jej uskladnenie alebo zabezpečenie, aby nedostala nohy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu. S faktickou pani poslankyňa Jek. Je to veľmi dobrý nápad a myslím si, že aj Komisia finančná aj životného prostredia proste s tým súhlasí a nájdeme peniaze na nákup týchto potrebných vecí k tomu, aby sme mohli čistiť priestranstvá zelené. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Keď sa nikto iný nehlási do diskusie, dávam slovo návrhovej komisii. Hlasujeme o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu v časti A schvaľuje nákup, tak ako je napísané týchto 2 traktorových kosačiek prednými a zadnými a odporúča starostovi mestskej časti podpísať rozpočtové opatrenie na nákup týchto 4 traktorových kosačiek. Ďakujem veľmi pekne, môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Ďakujem veľmi pekne. Prechádzame k bodu číslo 19, nákup obytno-technických kontajnerov. Poprosím spracovateľa. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako predchádzajúci materiál, tu máme aj tento. Zámerom mestskej časti je budovať v podstate verejnoprospešné služby v mestskej časti a zabezpečovať si ich vlastnými silami. Na to, aby sme mohli tieto služby poskytovať, potrebujeme aj našim zamestnancom poskytnúť určité zázemie, to znamená
priestor na prezliekanie sa, osprchovanie, prípadne stravu, aby sa netlačili momentálne v priestoroch, ktoré máme na Žiackej ulici, kde už v podstate praskajú ako keby vo švíkoch. Jediným a rýchlým riešením zabezpečenia v podstate rozšírenia nejakých tých kapacít je zabezpečiť ich kontajnerovým riešením, ktoré ad jedna vieme presúvať podľa potreby na lokácie, ktoré si povieme, že by boli vhodné na umiestnenie, a súčasne by sme v podstate im zabezpečili jedným kontajnerom, to by bol ten 5., náš areál Tryskaču, kde dlhodobo absentujú akékoľvek šatne pre našich nájomcov v rámci využívania tohto priestoru spolu v podstate so sprchou. Takže jedným materiálom by sme vyriešili v podstate dve také poliestky. Jedna sú verejnoprospešné služby, ktoré by boli postavené ako šatne na prezliekanie sprchy, prípadne sanitárne bunky alebo sklad. A ten jeden by bol určený vyslovene pre potreby areálu v Tryskači, z ktorého by bola šatňa so sprchou. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Pán poslanec Drábik. Áno, ja sa chcem spýtať, pomaly sa nám tu budujú vlastne tieto technické služby, čo je fajn, a ja som určite aj za nákup týchto kontajnerov. A chcem sa spýtať, či sa do budúcnosti plánuje aj založenie nejakého mestského, respektíve obecného podniku, ktorý by vlastne mohol nejakým spôsobom aj prispievať do rozpočtu mestskej časti. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Sú tri možnosti, ako túto službu alebo túto činnosť vykonávať. Jedna je zriadiť samostatnú spoločnosť, druhá je zriadiť príspevkovú organizáciu, tretia možnosť je nechať túto činnosť pod samotným úradom, tak ako to je doteraz. Každá z týchto možností v sebe skrýva nejaké úskalia a má aj výhody. Máme spracovanú analýzu, žiaľ, tie rozdiely sú tam tak nejednoznačné, čo by sa našej mestskej časti oplatilo, že zatiaľ to necháme pod mestskou časťou, a v prípade, že sa začnú tieto výhody prelievať na niektorú z týchto možností, samozrejme to budeme s vami konzultovať a pristúpime k takejto variante. Zatiaľ to necháme tak, ako to je, a pod mestskou časťou, pod oddelením životného prostredia. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kubiš. Ďakujem za slovo. Na komisii sme sa bavili ešte o alternatíve, že máme na trhovisku Latoricka 20 kontajnerov. Vyzerá to šialene. No, keby ich tam bolo 10, nič sa nestane. Teda za mňa, keby tam nebol ani jeden, vôbec nič sa nestane. To trhovisko je proste, to není trhovisko, ľudia tomu hovoria Alcatraz. A sú to presne tieto kontajnery, ktoré majú vnútra vybavenie, elektriku, vodu a tak ďalej. Takže či sme neuvažovali aj o preriedení týchto kontajnerov, použití týchto kontajnerov, a napríklad aj samozrejme preriedenie súvisí aj s tým, že ľudia sa toho nebudú chcieť zdať, nájomcovia, pretože je tam nájom, opravte má 50 eur na mesiac, čo je teda celkom smiešné. Ale potrebujem iba vedieť, že či sa zaoberáme týmto, nezaoberáme, lebo predsa len 80 000 je 80 000. Ďakujem. Áno, zaoberáme sa tým, tak ako sme sa spolu rozprávali na komisii. A s tým, že tieto kontajnery, samozrejme, ak po spoločnej diskusii, že príde k prejedeniu buniek na trhovisku, tak tieto sa priradia v podstate do tejto flotily, a keďže tá VPS alebo oddelenie životného prostredia potrebuje skladovať množstvo aj techniky, aj materiálu, aj náradia, tak ak vyčleníme kontajnery, tak budú samozrejme súčasťou, presunú sa na to nové miesto a budú súčasťou v podstate vybavenia. Bunky, respektíve garáže, ktoré sú na Žiackej, sú plné veci, čiže takisto tie ostanú v rámci vybavenia životného prostredia alebo tejto činnosti. Potrebujeme ďalšie a ďalšie. Tým, že budeme aj nakupovať techniku, a predpokladám, že v budúcnosti si budeme aj ešte ďalšie činnosti robiť sami, to znamená, že tých odkladacích priestorov budeme potrebovať viac a viac, a tieto kontajnery z toho trhoviska sa nám ešte zídu. Čiže toto sú vyslovene obytné bunky, ktoré sa budú využívať ako šatne, a tie by sme radi teda týmto našim chlapom, ktorí sa skutočne starajú o naše biskupice, chceli dopriať nové, aby aj oni videli, že si vážime ich prácu.
Ďakujem veľmi pekne. Keď sa nikto nehlási do diskusie, tak dávam slovo návrhovej komisii. Hlasujeme o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní materiálu v časti A schvaľuje nákup 5 obytných kontajnerov a v časti B odporúča starostovi Podunajskej Biskupice podpísať rozpočtové opatrenia a tak ďalej, tak ako je nám písomne uvedené. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme prejsť k hlasovaniu. Zahlasovalo 14 poslancov, konštatujem, že materiál bol schválený. Vážení kolegovia, prechádzame k bodom číslo 2021. Ak dovolíte, ja opustím toto rokovanie, keďže sa pred pol hodinou stala jedna nepríjemná udalosť u mňa v rodine. Tak ďalej poprosím, keby pán Kybický ďalej riadil zastúpenie. Ďakujem pekne, dovidenia. Takže ďakujem týmto pádom pánovi starostovi, že to takto vydržal až teda k týmto bodom, vzhľadom k tomu, čo sa teda udialo. Prešiel by som teda k bodu číslo 20, interpelácia, ale pozriem ešte na čas, keďže máme 11:30, tak zvážujem, či by som nedal slovo občanovi, keďže tu máme občanov, a či by sa teda chceli prihlásiť, ak áno. Dobre, tak by som hlasoval za to teda, či dáme slovo občanovi. Kto je za? Dobre, takže jednoznačne to bolo schválené, tak poprosím občana, aby teda pristúpil k mikrofónu. Ďakujem. Raz, dva. Ďakujem, dobrý deň, prajem. Som tu zase. Bola som tu vo februári, bola som tu v júni a som tu opäť zase v septembri. Moja základná otázka je, čo robia poslanci. Aby ste ma správne rozumeli, pozeral som si spätne za 9 mesiacov interpelácie, vystúpenia, a aj dnešné miestne zastupiteľstvo je toho dôkazom, že okrem pani Jiek, okrem pána Kubiša, sem tam pán Medveď a občas nejaký iný poslanec, v podstate vôbec sa nezaujímate o to, čo prerokovávate, nemáte žiadne pripomienky, žiadne interpelácie. Takže by som vás chcela požiadať, pretože máme Biskupické noviny a Facebook nečítajú všetci, aby ste v nasledujúcich Biskupických novinách zverejnili za 9 mesiacov vašu prácu a čo chystáte ďalej. Pretože nemám absolútne žiadne vedomie o tom, a ani ďalší občania, za čo berete poslanecký plat. Pýtam sa to pretože spravila som jednoduchý prepočet, toto môžete zobrať na obrazovku, kde v predchádzajúcom volebnom období bol poslanecký plat 200 eur za mesiac. Teraz máte schválený 324. Tu vidíte rozdiel, kam sa v podstate dopracovávame za mesiac, za rok a za 4 roky. Neviem, tento údaj mám totižto z Bratislavského kuriéra. Okrem toho samozrejme, že sú aj iné príplatky za dozornú radu a tak ďalej. Takže sa pýtam ja ako občan, pán, aj vy ste mali interpeláciu, áno, aj vy sa zaujímate o dané dianie, čo vlastne robíte ako poslanci za jednotlivé obvody. Takisto sa pýtam, čo robia mestskí poslanci a župní poslanci. Poprosím takisto, ak by sa dalo zverejniť to v Biskupických novinách.
pretože je pre mňa aj trošku záhadou, že sa dočítame len tak medzi rečou, že sa ide opravovať chodník medzi geologickou a podunajskou. Ja vítam túto aktivitu, avšak nikto to s nami neprešiel. Takisto bude sa prerábať kvôli parkovacej politike aj parkovanie. Má sa prerábať. Žiadala som o to vo februári. Dodnes deň s nami nikto o tom nerozprával. Na moju žiadosť mi došiel návrh zjednosmernenia geologickej priekopníckej bez vyznačenia parkovacích miest, len s dopravným značením. Prepáčte, toto považujem za pamflet, pretože toto nerieši situáciu. Pán Kubiš zhodou okolností zverejnil, ako sa prerábala Bieloruska, a ja si to pamätám. Pani Ožvaldová sa vtedy stretávala s obyvateľmi, doniesla návrh, kde bolo jasne definované, koľko pribudne parkovacích miest a ako to vlastne bude vyzerať. A na základe toho, čo bolo zverejnené aj v Biskupických novinách posledných ohľadom parkovacej politiky, sa chcem opýtať, keďže cestný zákon hovorí, že obojsmerná cesta môže byť len vtedy, ak je tam 3 metre pre každý jazdný pruh. Doterajšie ulice, ako aj Baltská, Podzáhradná, alebo aj Bieloruská, časť od čísla 46, budú zjednosmernené, aby splňali cestný zákon, alebo ich sa to nejakým iným spôsobom netýka, keďže nás chcete zjednosmerniť? S výjazdom na Priekopníckej ulice, kde je absolútne neviditeľná a neprehľadná križovatka. Takže, prepáčte, pýtam sa, s kým rokujete, či už ako miestny úrad, alebo ako poslanci. Žiadala som vás vo februári, aby ste si vy, poslanci, mohli alebo spravili v podstate nejaké poslanecké dni, tak ako to majú v Ružinove. Raz do týždňa jeden poslanec na 2 hodiny. Je to taký problém za rok 3-krát sa stretnúť na Žiackej ulici v presne stanovenom čase, kde každý vie, kedy tam budete s obyvateľmi, pretože nemáme čas riešiť vaše Facebooky, kde prekladáte stretnutia zo strany na stranu, lebo prší, lebo hento, lebo tamto. Ako prepáčte, je to nekorektné. Hej? Milé radi sa prispôsobíme, milé radi sa s vami stretneme. Vítam aktivitu pána starostu, ktorý sa stretáva raz do mesiaca presne v stanovený čas, avšak pán starosta za ten čas môže sa stretnúť maximálne s 8 obyvateľmi, čo je 64 obyvateľov ročne. Dávam vám to do čísel, aby ste si predstavili, pretože tu máte 18 000 voličov a 25 000 obyvateľov. Takže chcela by som vás poprosiť, aby ste sa ako páni poslanci, dámy poslankyne aj páni poslanci, tak aj miestny úrad trošku naozaj začali zaujímať aj o nás a vychádzať nám v ústretí. A nie všetko riešiť cez Facebook. Je to pre mňa dehonestujúce. Ďakujem. Ešte predtým poprosím pána Drozda. Ja len v rámci usmernenia len jednej veci, lebo sme sa stretli aj niekoľkokrát. Pán starosta sa s obyvateľmi nestretáva len v stanovenú prvú stredu v mesiaci. Stretáva sa s viacerými obyvateľmi, ktorí o to požiadajú v rámci svojho harmonogramu, ktorý má. Keď sa nahlásia na stretnutie, tých stretnutí je do týždňa niekoľko desiatok. Takže nie je to len o tých 8 ľuďoch, ktorí prídu. Samozrejme nevie obsiahnuť všetko. Ja len doplňam, že tých stretnutí nie je len jedenkrát do mesiaca, prvú stredu v mesiaci. Zhruba tých 8 ľudí, tých stretnutí do mesiaca je ďaleko viacej. Ďakujem. Áno, ďakujem za informáciu. Viem, že pán starosta sa stretáva, ale nemôže absolvovať nedostatok informácií. Takisto aj na miestnom úrade sú naklonení a sú ochotní, keď tam príde človek v čase úradných hodín vyčlenených pre stránky, komunikovať. Avšak zo strany poslancov nevidím skoro žiadnu absolútnu aktivitu. Takže poprosím, aby sa zamysleli poslanci, za čo berete poslanecké plat. Je to poslanie, máte tu byť pre nás. Ďakujem. Ja by som ešte tiež predtým asi v krátkosti. Ja chápem občanov jednoducho, že možno nevidia tú aktivitu našich poslancov až tak, ako to vnímame my, nakoľko máme založený poslanecký klub a častokrát prejdeme všetky body bez toho, aby v podstate poslanci už potrebovali niečo interpelovať a dávať ďalšie poznámky, takže to je jeden z takých tých kľúčových bodov a dovolím si tvrdiť, že
častokrát rôzne podnety posúvajú rovno k nám na úrad, ktoré my potom vlastne ďalej riešime a to je vlastne dôvod, prečo to vlastne vy nevidíte. Dobre, týmto by som odozdal hlas, predpokladám, následuje pán Hanzel, nech sa páči slovo. Ďakujem za slovo, asi som sa prihlásil s faktickou, lebo na toto by som chcel zareagovať, ale v podstate Kristián mi vzal slova z úst, že vlastne ide tam o to, že my sme aj najväčší poslanecký klub, ktorý každý jeden bod je detailne prerokovaný ako na komisiách, tak hlavne aj na poslaneckom klube. A s tým, že to predloženie ide zo strany úradu a je to s nami detailne odkonzultované, takže preto je tá aktivita hlavne teda aj smerom vo vnútri, pričom ale tak máme tu zástupcom, keď sa pozriem okolo seba, tak ako zo strany škôl, kde je proste dennodenné stretávanie sa s občanmi a takisto každý má dosah na to svoje okolie, aspoň predpokladám, že to tak je. Každopádne v aktivite smerom von by som chcel určite povzbudiť. Nasleduje pán Kubíš, odovzdáme slovo. Ďakujem. Takže ja teraz prečítam interpelácie, čo som dostal od občanov a tlmočím to teda zastupiteľstvu. Na niektoré by mi zrejme aj pán starosta vedel hneď odpovedať, ale bohužiaľ teda musel odísť, takže poprosím odpoveď potom nejak mailom. Prečítam to a hlavne životné prostredie si pripravte ceruzku. Takže prvá interpelácia, Psí park v Rakúnska. Občania žiadajú aspoň 2 až 3 solárne lampy na Psí park. Je už večer, v podstate je tma skoro. Je tam absolútna tma, sú tam vykopané jamy od psov, samozrejme s tým nič nespravíme, ale 2 jednoduché solárne lampy by nám asi neublížili finančne. Číslo 2. Detské ihrisko Bieloruska. Tam teraz prebieha rekonštrukcia športoviska veľkého, ale je tam uprostred detského ihriska je stožiar, na ktorom sú 4 reflektory, z ktorých včera v noci nesvietil ani jeden. Neviem, či to je s tým, s tou rekonštrukciou, ale tie reflektory nepatria ani Siemensu, ani magistrátu. Kedysi dávno sme ich tam osadili my, sú napojené na rozvod normálnych svetiel, to znamená, že zapínajú sa vtedy, kedy je ostatné svetla, ale už nesvietia. Boli to reflektory vývojkové, nejaké staré, možno, že by nebolo zlé teraz, keď je ihrisko rozobrané, vymeniť tieto reflektory za LED reflektory, ktoré by sme mali zase niekoľko rokov pokoj. Časť z nich svieti na detské ihrisko, časť z nich svieti na športovisko. Teda sú 4, 2 a 2 na jednom stĺpe. 3. Detské ihriska na Ipelskej. Keď sme budovali Latorickú detské ihrisko a detské ihrisko na Ipelskej, tak sme povedali kedysi dávno, že 1 a 3 zrušíme. 2 je spravená, keď viete, medzi barákmi sú 3 detské ihriska. 1 a 3 majú dopadové plochy betón alebo asfalt. Tam bol nejaký veľký boj, že netreba ich rušiť, ale medzi tým sa postavilo úplne nové detské ihrisko Latoriska, čo je naskok odtiaľ. Preto by som chcel požiadať životné prostredie, aby detské ihriska 1 a 3, ktoré sú absolútne nevyhovujú, že absolútne ničomu, keďže dopadová plocha je betón, zlikvidovali. Myslím si, že tie 2 nové detské ihriska to nahradia. Minimálne, teda ja si myslím, že to nahradia. Ďalej. Mám tu sťažnosť od obyvateľov Bieloruskej, že sa rozmnožili potkany. Neviem, či prebehla deratizácia, poprosím informáciu, či prebehla, ak neprebehla, tak tomu poprosím venovať zvýšenú pozornosť. Ďalej. Estonská šeska pred vchodom je už asi niekoľko rokov mláka, proste bolo to tam zle spravené, neprebehla nejaká
boli tam robené síce nové cesty, ale voda neoteká do kanála, stojí tam. Asi s tým moc nespravíme, ale možno, že by bolo vhodné vyskúšať verziu nejakého trativodu, to znamená prerezať kúsok toho betónu, nech to vsakuje do hliny, ak teda inak nevieme tomu pomôcť. Ono je to totiž to absolútne rovno pred vchodom, to znamená, že keď zaprší, tak buď si tam hodia paletu a prekračujú, alebo tak ďalej. Obyvatelia Lotyšskej a Bieloruskej ma požiadali, aby sa, keď už sa teda nedá spraviť prechod, čo je asi odporuje zákonu, medzi Lotyšskou a Bieloruskou, prechod prechodcov, aspoň osadiť značku, že pozor, škola, znížiť rýchlosť, keďže ráno tady chodí veľa aut a hlavne veľa detí do školy Bieloruska a vieme, že keď sa rozbehne auto smerom od Pentagonu k Jantáru, tak nabere značnú rýchlosť. Minimálne aspoň tú značku, keby sme tam osadili. Ďalšia vec. Lampy Lotyšska 20 až 32. Tie lampy sú nejak nešťastné, osadené. Ak bude magistrát robiť niečo s lampami, čo teda zrejme sa robí s osvetlením, menia sa za LED, treba porozmýšľať, či by sa nemohli posunúť za parkovacie miesto, nie uprostred parkovacieho miesta. Teda okrem toho, že už niekoľko, podľa mňa desiatok aut sa už o tú lampu oprelo, tých lamp je tam asi 5, tak pridalo by nám to 2 až 3 parkovacie miesta. A pred Lotyšskou 10 až 18 chýbajú lampy úplne. Tam je úplná absencia, tam je absolútna tma. Takisto až sa bude magistrát blížiť s rekonštrukciou alebo s opravami lamp smerom na Lotyšsku, bolo by dobre ich na toto upozorniť, či by tam nemohli 1-2 lampy pridať. To sú interpelácie, ešte bude rôzne, ale ja to spojím. Elektromobilita. Podunajské Biskupice majú jednu jedinú nabíjačku elektromobilov. Aj tá je za rampou pri Lidli. V Rakuňa nemá ani jednu, takže sme lepší. Napriek tomu, že tu bojujeme o elektromobilitu, tak 25-tisícové podunajské Biskupice majú jednu jedinú nabíjačku. Máme tu Kaufland, Lidl, 2 Lidly, Tesco, tam sa budú, ja neviem, chcel by som, aby nejaký úrad a miestny úrad alebo začal nejaké jednania s dotknutými, s elektrárňami, alebo ja neviem s kým, pretože verejných nabíjacích staníc nie, že je málo, máme iba jednu. Na 22 000 v Rakuňov dokopy na 50 000 obyvateľov máme jednu, oni nemajú ani jednu, chudáci. Tak ja neviem, či to s tou elektromobilitou niekto myslí vážne, alebo nie. Teraz nejaké granty majú ísť, nejaké peniaze majú prísť. Prosím, zaujímajte sa o to. A posledná vec, to bolo na starostu, ale poprosím písomne, osvetlenie Estónska. Na Estónske bolo slúbené, že magistrát konečne zavedie, že už je aj projekt a že už sa to blíži, ale stále nič. Takže aký je termín osvetliť vnútrokruh Estónska? Ďakujem. Prosím pána Drozda. Ďakujem veľmi pekne za interpelácie, ktoré ste, pán poslanec, povedali. Všetky sme si poznačili. Odpoveď dostanete na ne písomne. Na niektoré síce by som vám mohol odpovedať už hneď, ale keďže tu nie je prítomný pán starosta, tak počkáme na odpoveď, ktorú vám dáme písomne. Veľmi pekne ďakujem. Ďalší v poradí Medveď Martin, poslanec, faktickou pripomienku, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel poďakovať, ešte by som chcel rád zareagovať na pani Kučerovú. Chcel by som jej poďakovať teda, že vystúpila a pripomenula nám, poslancom, že sme tu vlastne pre občanov, že zastupujeme občanov. Takže ďakujem za to tiež aj za tie podnety. V podstate možno, aby sme informovali viac o tom, čo vlastne robíme ako poslanci. Myslím, že to nie je až také zrejmé. Takže za to ďakujem. A ešte by som možno chcel povedať, ako len tak stručne, že teda áno, ako poslanci berieme odmenu, ale teda tá odmena je v podstate za to, že predsa len
príprava na zastupiteľstvo, absolvovať komisie rôzne, takisto sme členmi vlastne rád škôl a tak ďalej, že je to dosť časovo náročné, robíme to vlastne navyše popri našej práci, takže a rodine a teda iných aktivitách, takže myslím, že tá odmena v podstate má nahrádzať ako tento čas, ktorý tomu venujeme ako poslanci, ale a takisto teda v podstate myslím, že vysvetlil aj pán Hanzel, aj pán Kevický, teda, že vďaka tomu, že teda možno také burlivejšie diskusie prebiehajú na tom našom poslaneckom klube, tak potom tu na tom zastupiteľstve je to také kultivovanejšie, čiže tam väčšinu našich otázok sa zodpovie a takisto aj v podstate veci, ktoré máme nejaké pripomienky, tak sa častokrát zapracujú. Takže hoci teda ja tiež si myslím, že zase možno potom sa nedostáva tá informácia tým občanom, že naozaj ako poslanci sme aj aktívni, lebo na tom zastupiteľstve to bolo také, tým, že je to verejné, tak je to, myslím, že také zrejmejšie. A teda aj beriem tú výzvu vlastne na stretnutie s obyvateľmi. Bolo to spomenuté, že pán starosta ten v podstate dáva takýto priestor, ale v podstate my ako poslanci takisto na oficiálnej stránke mestskej časti máme zverejnené kontakty e-mailové aj telefonické, čiže ja osobne nemám problém s tým, ako keď niektorý obyvateľ chce sa stretnúť, tak nech mi zavolá, nech napíše, zareagujem, v podstate není problém. A čo sa týka vlastne takých podnetov, tak to som chcel vyzvať aj občanov, aby využívali viac, možno, že môžu buď kontaktovať priamo úrad, myslím, že teraz reagujú, riešia podnety, ale takisto je v podstate stránka, odkaz pre starostu, ktorá je veľmi dobrá, kde sa dajú sledovať vlastne podnety. Čiže možno, že mnohé z tých podnetov, čo aj pán Kubiš prezentoval, tak v podstate kľudne občania mohli aj priamo zadať cez takýto portál, odkaz pre starostu, tam sa to dostane v podstate tým správnym ľuďom a takisto dá sa odsledovať, že či sa rieši alebo nerieši sa, koľko to trvá a tak ďalej. Čiže k tomuto by som chcel pozbudiť všetkých. Ďakujem pekne. Ďakujem. Poprosím pani Izabelu. Tak, sa páči. Fakticko má Drábik. No dobre, tak poprosím teda pána Drábika, ktorý sa prihlásil faktickou poznámkou. Na tento preskočil pani Izabelu. Áno, ja som sa odhlásil, lebo pán Medveď povedal v podstate všetko, čo som chcel povedať ja a možno ešte k tým telefonickým a mailovým kontaktom chcem povedať, že vlastne zbierame aj takýmto spôsobom podnety a posielame ich ďalej s tým, že teda nie každý banálny podnet musí byť komunikovaný na zastupiteľstve, hej, čiže pracujeme aj takýmto spôsobom. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Odozdávam slovo poslankyni Izabela. Ďakujem pekne, keďže máme spojený bod rôzne a interpelácie, alebo interpelácie a rôzny. Mám niekoľko vecí aj ja. Chcela by som v prvom rade vysloviť poďakovanie všetkým zamestnancom úradu, ktorí sa pričinili o to, aby súťaž vo varení guláša dopadol tak, ako dopadol. Bolo to výnimočne dobré, atmosféra dobrá, kľudná, všetko bolo tak, ako malo byť. Našťastie aj počasie a bolo aj návštevníkov dosť a celkom slušná suma sa vyzbierala aj pre materské školy, ktoré sú už uverejnené v Biskupických novinách a patrí im veľké poďakovanie, lebo ozaj zabezpečené to bolo úplne z každej strany. Chcem povedať niečo aj o tom, že minulý týždeň, vlastne týždeň na to, čo sme my mali guláša, sme boli na služobnej ceste v Budapešti, návšteva 16. obvodu Budapešti v rámci spolupráce priateľských miest a boli s nami naši futbalisti a zo 6 družstiev vyhrali krásne 3. miesto. Takže táto spolupráca, keďže oni boli takisto aj u nás na guláši, tak sme išli opätovať to o týždeň na to a sme sa dohodli na tom, že na budúci rok, keď sa nám pošťastí, tak sa prihlásime aj my do súťaže varení v guláši, čo aj oni mávajú. Smetná nádoba pri vchode do kostola, tam chýba tá skutočná nádoba, je tam len striežka a tie dve proste podstavce.
o niekoľko metrov ďalej je jedna kompletná funkčná nádoba. Myslím si, že táto polovičatá alebo nefunkčná nádoba tam už je zbytočná. Ja by som bola rada, keby sa to tam tie stĺpy a ten vrch odtiaľ odstránil kvôli tomu, že pod tým sa už zbierajú papiere a smetie asi vo vedomosti tým, že sa to odtiaľ odstráni, kdežto na pár metrov je tam funkčná nádoba, takže toto by tam bolo zbytočné. Upravený interiér úradu. Ja moc často nie som na úrade, ale keď som tam, tak sa určite porozhliadnem a musím povedať, že je to teraz veľmi vkusne upravené. Ešte jeden nedostatok, ktorý mi tam chýba. Bola by som veľmi rada, keby sa na tie steny vrátili obrazy starých biskupíc, ktoré tam boli, vrátane po schodoch hore, aby sa tí návštevníci, ktorí tam chodia a nepoznajú tieto staré budovy, aby aspoň mali čas si pozrieť, keď chodia po schodoch hore-dole a čakajú v tej predsieni na vybavenie svojich vecí, lebo tam tie obrazy patria, to je história biskupíc. Tu zaznelo aj od pani Kučerovej, že teda diskúzia poslancov. Ja nie som členom veľkého poslaneckého klubu, som tu ako sám vojak v poli, vyzerám. Napriek tomu mám určité informácie, ale keďže čítam tie materiály, lebo sa musím na to pripraviť, keďže návrhová komisia je už raz taká, že potrebuje človek tam mať všetky poznatky a aspoň si pamätať, tak za každým sa mi ešte vynárajú nejaké otázky, nejaké problémy, tak ja sa snažím to riešiť, preto sa pýtam a niekedy je mi to aj trápne, že celý čas len ja asi sa pýtam a pripadám si, že som proste nejak retardovaná v tejto veci, ale si myslím, že pýtať sa je treba, aby tí občania, ktorí čím ďalej tým viacerí sledujú to naše zastupiteľstvo, tak aby aspoň počuli, že áno, zaoberáme sa aj s tým a snažím sa písať aj do biskupických novín a snažím sa proste dať najavo to, čo robíme, lebo ozaj, tak ako aj niektorí kolegovia povedali, tá naša práca je zložitá a viacej častí tej našej práce je neviditeľná, teda je proste za chrbtom všetkého, ale je to v prospech veci. Takže asi toľko. A ešte by som jednu vec chcela, už som hovorila to na životnom prostredí, bolo prislúbené, ale chcem povedať aj na mikrofón, aby to odznelo. Bola požiadavka na orezanie konárov na uliciach 3. triedy, teda na Pasienkovej. Tam vzrastli už úplne do vedenia, elektrického vedenia. Bolo mi prislúbené, že proste teraz sa prešetria tieto stromy a že postupne sa budú orezávať tieto konáre, ale k tomu musia privolať aj elektrikárov, aby proste tam nedošlo k niečomu. Ale keď by bolo možné nejak poradie zmeniť, tak tá Pasienková hneď na začiatku na 25, keď tam sú už nebezpečné tie vzrastnuté konáre do elektrického vedenia. Väčší vietor tam urobí problém. Ďakujem pekne. Ďakujeme ja veľmi pekne. Áno, čo sa týka týchto orezov, kde už v podstate dreviny alebo iné vzrastlé, ja neviem, proste, dreviny zasahujú proste do elektrických káblov. Skutočne my ako samostatná VPS nemôžeme do tohto zasahovať, nemôžeme vykonávať orezy, takže sme bohužiaľ limitovaní tým, že kedy príde v podstate buď si to odstrania elektrikári, alebo musíme k tomu proste objednať firmu, ktorá má na to oprávnenia, takže ono to chvíľu trvá. Ja neviem, máme ešte, keďže sme plynulo prešli k bodu 21, rôzne, má ešte niekto nejaké slovo k tomuto bodu, rôzne, hlási sa ešte niekto? Ak nie, tak by som teda ukončil toto miestne zastupiteľstvo. Aha. Dobre, tak pán Medveď sa teda ešte prihlásil, odozdávame slovo, nech sa páči. Ja by som mal ešte otázku takto verejne vlastne na pána vedúceho stavebného úradu, že aký je stav, čo sa týka vlastne výstavby Bratislavskej športovej akadémie. Toto konanie je postúpené na okresnom úrade na odvolanie. Ďakujem pekne, čiže v podstate znamená to asi teda, že kedy môže začať teda tá
realizácia projektu, ako neviem, odhadom? Keďže účastník konania Združenie domových samospráv sa voči rozhodnutiu odvolalo, tak o postupe stavebného úradu bude rozhodovať nadriadený orgán, okresný úrad, ktoré buď rozhodnutie potvrdí, zruší, zmení, alebo ho dá teda na nové prejednanie, s tým, že toto sa nedá predpovedať a uvidíme, ako to dopadne z ich strany. Ďakujem. Ešte niekto? Dobre, keďže sa nikto už nehlási, takže touto cestou ukončujem toto miestne zastupiteľstvo. Chcel by som touto cestou zároveň poďakovať všetkým prítomným, či už vedúcim jednotlivých oddelení, občanom, poslancom a poslankyniam. Veľmi pekne ďakujem ešte raz.